Toto tu je najhoršie hodnotená reštaurácia v Bratislave a fakt som nečakal, čo príde. Čo tu robíš zase vnútri? Povedz, čo tu robíš vnútri? Čo mi dále, toto mi tu. Povedz. Dobre, na nervy si. Však povedz Šaňovi, ktorý učiek. Čaute kamoši, ja vítam pri prvom videu na tomto kanáli. Strašne dlho som zakopal do tohoto natočiť, ale som si povedal, že nebudem to zbytočne odkladať, takže som tu. O čo v dnešnom videu pôjde? Nájdeme si najhoršie hodnotenú reštauráciu v Bratislave a následne sa tam pôjdeme pozrieť a zistíme, či tie recenzie klamú, alebo je to naozaj fakt tak zle. Čo som našiel je restaurant Kamel, má na Google 2,6 hviezdičky a nachádza sa úplne v centre Bratislavy. Akože tí, čo sú z Bratislavy, určite si ho minimálne zahľadli, pochybujem, že viete, že čo to je, ale viete asi, kde sa nachádza. Na TripAdvisori má 2,5, čo je dosť zlé, takže poďme sa pozrieť na recenzie. Aby som to ako zhrnul, čo sa najviac spomína je, že čašníci boli nejakí agresívni, boli nejakí nepríjemní, hádali sa tam, často to jedlo bolo veľmi zlé a tých zlých recenzií je naozaj veľa. Takže to, čo môžeme čakať, je asi nejaké zlé jedlo, nejaká zlá obsluha a celkové celé tie služby by nemali byť proste dobré. Takže poďme na to. Čaute ľudia, sme v meste a je tu so mnou môj kamoš Šimon. A on je tu na to, že keby sa musíme byť, tak aby sme mohli dvaja utekať. Keď sme nabludili, ale obaja bývame v Bratislave ináč. No, už sme kúsok odtiaľ a teraz som zistil, že Bratislava je vlastne turistické mesto. Je tu extrémne veľa ľudí. My už ideme asi tretíkrát zle. No, ľudia už sme tu. Dobrý. Máte stôl pre dvoch? Budete jesť alebo piť? Yes, aj. A mohli by sme ísť aj dovnútra, ak sa dá? Či vnútri? Dobre. Ďakujeme. Ešte sme sa tam došli a prvé čo bol krík, že kde je tá kačka. Tak som teda veľmi zvedavý, že kde tá kačka teda je. No. Menučka sme už mali tu na stole, takže ideme sa pozrieť, že čo tu máme. Že my to spravíme teda nasledovne, ja si objednám si teraz spolu jedno hlavné jedlo, jeden dezert a dve pitia. Takže dokopy 4 veci, aby sme to tak všetko ochutnali v podstate. Mám na obed, ale už to dneska. Ja som mal už 2 rezne. Takže objednáme si jednu limonádu, akože pre oboch, potom jednu štrúdlu a jeden brinzové halušky. A to všetko pekne splitneme. Tak. Takže prišla nám limonádka teraz. Ulej mi, prosím ťa. Ulejem. Obhoď mi tam aj tú onú uhorku. Som aj pármi, ale na zdravie. Podľa mňa pohode. Je tam cítiť sirup? No, mega tam cítim sirup. Ale tak v zimnej sezóne mango. Áno, to je pravda. Ja by som dal tak 40. Strašne cítiť sirup, akože. Nemám pocit, že to je mango. Proste mi príde, že obyčajný sirup, keby si dáme a to mango tam robí iba taký vizuálny efekt. Jak tu počujeme, jak celý čas z kuchyne, nejaký typek proste tu žuláka, niečo, že úplne nadáva typek. Takže neviem, či to bude počuť zachytené nejako. Nevykladaj ty, choď, padaj. Povedz na mene kávu a vypadni od toho. Jedno máme. No von, podbírajte poháre. Nechajte všetko tak, von. Vyzerá to ako mango, chutí tak baza. Dúfam, že to bolo počuť na tom, ale... Šéf práve vyhuboval všetkým zamestnancom. Ďakujem pekne. Dobrý chuť. Ďakujem. Dobre. Takže haluštičky, obyčajné halušky, akože vyzerá to docela pohode. Normálna porcia, akože za 9 €, podľa mňa super porcia, si myslím, na to, že to je v centre. Takže naberiem si všetko. Halušky sú dobré podľa mňa, ale to si myslím, že to bude polotovar. Ale nevadí tá slanina, ono príde mi strašne taká gumová. Čo tu robíš zase vnútri? Povedz, čo tu robíš vnútri? Dobre, na nervy si. Však povedz Šaňovi, ktorý učiek. Pomôžte. 10 by som dal 5. No, 5 dá sa, hej. Je to jediteľné, ale... Jedine tá slanina je taká troška na hrane. Máme tu teraz túto štrúdlu. Ja mám mega rád štrúdle, takže fakt dúfam, že táto štrúdla ma nesklame. Koľko z 10? Podľa mňa
to bude tiež polotovaný nejaký. Ja pochybujem, že to robia štrudlu. Čerstvo určite. Ale chutí čerstvo dobre. nevyzerá zrovna. Je teplá hlavne. Normálne tejto štrudle by som dal 8 z 10 úplne v pohode. Teraz bol u nás majiteľ, zobral si od nás Pepsi a typek akože príde mi úplne v pohode, že spravil sa za klientom dobre. Len podľa mňa to skrz to proste jak je tu toľko stresu všetkého, že ja proste nepočúvajú a polka to ani nerozumie po slovensky tých zákazníkov ani čašníkov. Takže sme vonku a chceli by sme to teda tak zhodnotiť, plusy, minusy. No, tak mínus bol určite tá obsluha, že sa tam skrátka prekrikovali a nadávali si navzájom. Doslova tam zaznelo, že Takže to bolo... To bolo veľa. Ďalšia vec, čo je druhá vec, bolo proste tá limonáda. Ty kokos, to nechutilo jak mango, to bola mangová limonáda, chutila to jak... Čo to chutí? Jak baza. Lebo tam dali bazový sirup. To proste fakt, tú limonádu to strašne zle, ani mi nechutila. No, Ďalší to bola minus, guma, no tá slanina nebola moc dobrá, ale tak to málo kedy je v takýchto reštauráciách proste v centre fakt dobrá slanina. To OK. Ale čo by sme chceli akože vytnúť, že bolo docela dobré, ja si myslím, osobne sa chcem zasať toho majiteľa. On nie je vždycky ľahké Nie je dôvod sa báť zdvíhať konečne dôchodkom. Vždycky ľahké ukorigovať proste taký veľký tím. Ja si myslím, že proste keď má po celý človek 10 ľudí, čo tam behajú a musia všetko zvládať a je tu najviac turistov teraz, akurát začína turistická sezóna, to nie je ľahké. Určite by chcel, aby to bolo lepšie, celý ten kolektív, aby stíhali, ale to sa nedá jednoducho, keď je tam veľa ľudí a nie sú na to pripravení, to nejde. No. Ja si myslím, že... Počkaj, čo si myslím? No, myslíme si, že je to akože v pohode ohodnotené, možno troška podhodnotené, my by sme dali tak 5,5 až 6 z 10. Čiže to sedí na tých 2,5 z 5. Takže kvôli všetkým týmto aspektom. Doriť. Takže, jak sme povedali, celkovo teda si myslíme, že je to dobre ohodnotené, možno troška podhodnotené. Myslím, že je tam priestor na zlepšenie, vedia sa určite zlepšiť s tým jedlom, možno aj s tou komunikáciou, ale je to hlavne turistická reštaurácia a že by nás nejako oklamali alebo niečo by sa stalo, tak to vôbec neprišlo. Našťastie nás nezmlatili, to je plus. Áno, ani nás nezbili, ani nič a podľa všetkých tých recenzií, ktoré tam boli, tak vlastne ani sme dlho nečakali na jedlo, ani to nebolo až také zlé, tá limonáda nebolo taký veľký výkričník. A jedine pre turistov, akože pre turistov podľa mňa fajn reštaurácia, akože nereprezentuje najlepšie Slovensko, ale podľa mňa to drží celkom úroveň, ale pre domácich určite sú lepšie reštaurácie. Ďakujem, že ste pozerali toto video, dajte like, odber, komentár a ak sa vám to páči, my sme kľudne radi pokračovali ďalej, takže ak to bude mať aspoň nejaký úspech, tak... Nasypte 10 000 lajkov a ideme ďalej. Takže všetci, čo ste dopozerali sem, mega si to vážim, lebo málo kto to dopozerá až do konca. Takže... Ja osobne to nebudem pozerať, takže... Super. Ale ne. Že díky, že ste to pozerali až sem a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Sap.